Dobrý deň, dámy a pánovi, a dneska si zahráme Find the Aura s M-kou. Vítajte u nového videa. Dobre, takže napadlo ma, že by som sa mohol ísť pozrieť na hentam tú skalu. Alebo mohol ísť pre túto tu VIP, pretože v minulom dieli som si kúpil VIP, tak si zoberiem túto VIP. Takže, ideme do snežnej krajiny. V snežnej krajine. Ináč niečo som našiel na YouTube a bolo tam niečo, že keď ideme do vesmíru, tak tam je nejaká insane aura. A je celkom zvláštna taká tá aura, ale je celkom dobrá, keďže je insane. Insane sú veľmi dobré aury. No a keď som ešte si porezeral všetky moje aury, našiel som ešte pár týchto, ale nezobral ich. Takže ich idem zobrať. Candy canes. Kde sú všetky? Jaj. No a pamätáte si predtým ten diel, keď som pre túto išiel? No, dobre. Tak ja idem do vesmíru teda, no. Teleportnem sa. No a presne vám myslím, že vám dokážem ukázať lokáciu, kde to bolo. Myslím, že keď niekto išiel tadeto, tak išiel potom tadeto. Tuto potom takto prešiel. Myslím, že skočil sem. Počkaj, kde to bolo? Ja som na špatnom mieste. Počkaj. Skáčem. Myslím, že tuto na túto stranu to malo byť. Vidím ťa. Super. Kde si? Dobre, ideme za tebou. Jo. Toto není ono, ale je celkom dobrá tá aura. No a kde si? Našiel som to. Idem tade. Tu bola ešte nejaká aura. Mal som skočiť. Super. Povedz jej potom, že je na YouTube. Keď tak. Dobre, kde si, prosím ťa? No a mám tu auru. Mám insane auru. Kde je? Ja neviem, ja som spadol niekde do veľkej jamy. Bolo tam strašne veľa zaujímavých aurier, takže sa ideme na ňu pozrieť. Čo sme to vlastne dostali za auru. Počkaj. Ešte si pridám teda Evičku teda, no. Kde je? No ja neviem, ona sa proste napojila. Počkaj, teleport. Neodpojila sa? Asi sa odpojila. Tak jej potom povedz, že bola na YouTube. Počkaj. No a ja som zavrel aury, takže teraz ešte musím sa dostať tam za tou aurou. Počkaj. Ja ti potom ukážem, že kde je tá aura, pretože insane aury sa tu tak ľahko nehľadajú. Už som na legendárnych, teraz prejdem na mýtické. Tak, už som na insanoch. Pozri sa, toto je insane aura. Počkať!
To je podobná takú, jakú som chcel. No takže môžete vidieť, že som dosiahol skoro ten cieľ, ktorý som chcel. A dostal som veľa aj nových avier, no ale ešte tak. Som dostal tam ešte ďalšie 3 aury. A pokiaľ nebudete vedieť niečo nájsť, no tak sa ma kľudne v komentároch môžete opýtať a ja vám poviem, kde je tá aura. Teda ne, že poviem, ale skúsim ju nájsť. Napríklad ako túto som už okolo tohto prešiel 100-krát a tú auru som si ani nevšimol. Dobre, no. Aha, ďalšia VIP aura. A však ona tam je stále jedna aura, len ja som slepý, no. Tam je ešte nejaká aura, tak idem pre ňu. Teda jedna tá tyčka. Tam je. Ja neviem, ja hovorím, že tam je tyčka. Dobre, a ja hovorím, kde je Evička. Jaj. O, ona sa asi odpojila. Ne, neodpojila. Dobre. No hej. Ona sa odpojila. To som, no hovoril som, no. Som to vedel. Takže keď tu zrazu tak není ani v tej, kde ukazuje všetkých hráčov, tak by to malo byť jasné trošku, no. Jo, tak to vyskačem hore. Tuto som, jej, som vonku. Ale ešte, pokiaľ si pamätáte minulé video, teda pred, neviem koľka to je, ja neviem toto zobrať, dobre, už som to zobral. Tuto takto blúdim a neviem ani prečo. Tak ešte tu je nejaká aura a pokiaľ si pamätáte, spadol som do tohto tu oceánu. Teda do tohto tu, viete čo. A tam bolo nejaké oby. Dobre, ja sa len snažím dostať. Au! Prepadol som sa pod ten vodopád, skús do ňoho skočiť, pretože je tam sú tam celkom zaujímavé aury a nikdy sa cez to nedostanem. No zomrel som. Legendary. A tam je ďalšia nejaká. A počkať, aj tu je aj nejaká aura. No, Poseidonová asi, neviem, ja som nikdy o Poseidonovi ani nepočul. Teda počul som o Poseidonovi, viem, že kto to je, ale nikdy ma to ani nejak nezaujalo. Jej danenky. No dobre, tak aspoň máme šancu sa vrátiť pre ďalšiu auru. Aha, niekto tu má na sebe 2025. OK, ja som zase zomrel, vieš. Idem naspäť tam. Niekto tam píše, že kto chce godly. No tak ja nechcem godly, ja chcem tamtu. Elemental aura. Som v tom zemi, vieš, tam, kde sme teraz boli a preskakovali to, no. Dobre, som tu! Ešte sa pozriem semka. Podľa mňa sa sem ešte niekedy vrátime, takže... Tam sa celý čas skrýva ešte jedna aura. Dobre, no, ja som zomrel. Tak tú auru zoberiem. Ja proste som slepý na to, aby som bral úplne všetky aury v mojom okolí. Ja som na to až moc slepý. No, skáčem tam znova.
Do tej diery. No dobre, takže asi si túto auru veľa ľudí nevšimlo. Tak. No. Takže... Neviem, tuto už asi nič není. Dobre, tak skáčem dole. Jo, ty bereš Magic Auru. Super. No, toto je jedna z tých avier, čo som predtým videl, keď som natáčal o polnoci. To je tá jedna z tých najväčších avier, čo bola tam tiež, no. Takže sme stretli ďalšieho, ktorý má túto auru. Tyjo, tá je obrovská. Však tu uvidím, aj keď vylezem na tento kopec. No nie na tento, ale na ten ďalší. Už dochádza čas, no. Takže, ale to sú ešte aury. Ani ja som sa stratil. No to je. Áno, som na kopci. Zrovna šplhám vyššie na kopec. Jaj. Neviem, jak sa mám hentamto dostať. A Matiasko snáď spadol z hory a rozbil si gebulu. Au. Tak a ešte teraz. No, tak teraz sme zobrali to, tak ideme ďalej. A čo ja viem, už máme len 20 sekúnd. No tak, choď naspäť tam, kde sme sa objavili. Jejda, tu je táto tu veľká aura. Musím výjsť z jej okolia, dobre. Tak, pokiaľ sa vám toto video páčilo, dajte like. Pokiaľ nie, tak radšej nič nedávajte. A ču.